dziećmi zatancuj, dobre? Dobre, dobre, ahoj! Dzieci, wiecie, ako sa zdravia vojaci? Ako? Takto! Super, tak všetci sa pozdravíme ako vojaci teraz. Áno? Výborne, a teraz dáme ruky dopredu. A zobrieme peste. Ukážeme palce hore. Hore palce. Dáme ruky na ramená. Teraz sa predkloníme. Hlavu zakloníme. Nožky dáme ako tučniačik. Takto. A nakoniec vyplazíme jazyk. Bé. Poriadne. Všetci jazyk von. Bé. No super, vám to ide, tak sa pesnička volá Čučula. Čiže pozor, budeme sa zdraviť ako vojaci, dobre? Poznáš to? Áno. No tak to je teda super, môžeme to zapnúť, jasné. Vojaci, začneme pochodovať. Čučula, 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 la, la, la. Čučula, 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 la, la. Vojaci, vojaci. Ruky dopredu. Ruky dopredu. Čučula, čučula, čučula. Chua, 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 chua.